Čaute partia, vitajte pri ďalšom videu zo série Cortého tréningy. Finišujeme objemovú fázu, čaká nás posledný tretí tréning 3. týždňa a ja musím povedať úprimne konečne, lebo fakt tých 5x5 už skúša moju trpezlivosť, respektíve vytrvalosť, čiže som za to rád, že to dnešným dňom končí. Ale taký príjemný vedľajší efekt týchto tréningov bol ten, že normálne mne narastli moje kuracie stehna. Normálne mi narastli stehna, čím to asi bude. Čiže za to som veľmi rád. No a tým by som to uzavrel, lebo budúci týždeň nás čaká podobný koncept, len tam už budú konečne ťažšie váhy. Ale tak o tom potom, detaily sa dozviete v ďalšom videu, čiže to sleduj. No, dneska máme nedeľu, včera sme u nás zatepľovali pôjt, čiže 9 hodín som bol na kolenách, behal som hore dole, čiže absolútne nie som oddychnutý, ale tak u mňa už nič nové, čiže asi tak. Ja som prednedávnom dostal jednu správu od chaloša, že nemá veľmi priestor ísť smakať do fitka, preto za to ten samotný dôvod je nepodstatný, čiže to je úplne jedno. Ale dal mi jednu otázku, ktorej samozrejme som sa ja chytil, a tá otázka bola, že či sa oplatí makať doma, keď nemá činky. Kamo, kurva, že sa oplatí makať doma. A teraz poviem najzásadnejší point, prečo sa oplatí. Lebo pamätaj, hociaký pohyb je lepší ako žiadny pohyb. Čiže makaj doma, veď používaj hrazdu, rob klíky, drepy, dokup si expandere, porozmýšľaj, poskladaj, nech to má hlavu a petu ten tréning a ver tomu, že z toho spravíš aj progres. Ver tomu, že spravíš. No a druhý taký point je ten, veď ja chápem, samozrejme to fitko má tú energiu, ten mood, ten feeling, proste ten pocit, že si tam, že makáš, dvíhaš tie činky, stroje, ale však pracuj s tým, čo máš. Dobre, teraz máš také podmienky, niekto nemá ani toto, vieš, niekto nemôže ani doma makať. Čiže ber to tak, že robíš aspoň niečo a keď to upgradeneš na ďalší level, tak potom proste určite budeš mať zo seba brutálny pocit, že si to zvládol. Čiže kámo, nezahadzuj tréning doma. Nezahadzuj a chod do toho, dá sa to krásne poskladať a pekne urobíš progres, ver tomu. Čiže asi toľko, dúfam, že som to za ten krátky čas dostatočne vysvetlil. Ja si myslím, že hej. Čiže určite makaj. A idem aj ja makať, lebo už to chcem mať za sebou, ten 5x5 tréning a už chcem skončiť tú objemovú fázu, čiže borci, vidíme sa v gyme. Sme v pivnici a dneska sa mi absolútne nechce, lebo je nedeľa a proste nedeľa to je taký deň, že oddych, dobré jedlo a proste celkovo relax, čiže škoda, ale vyšlo to takto, čiže nedá sa nič robiť. No a ideme posledný tréning objemovej fázy. Začíname drepami, potom benchom, tak mŕtvým ťahom a všetko ideme 5x5 a váhu počítame z 64% z maximálky, čiže asi tak. Takže ideme na prvý cvik a to sú drepy. No ideme na to, prvá zahrievacia 50 kg, ako inak. Idem na to.
posledná zahrievacia séria 90 kg, ideme na to. Prvá pracovná séria 110 kg. Ideme na to. Máme po drepoch, cítim sa v tom drepe dobre, komfortne, sedí mi to celé, čiže myslím si, že som pripravený dobre technicky na druhú fázu tréningu, druhú časť teda. No a už sa teším na ten pocit, keď si naložím poriadnu váhu na pleci a drepnem s tým dole. O tom je to cvičenie. Čiže asi tak, teraz si ideme oddychnúť na bench press. No, ideme na prvú zahrievaciu na benchi, ako inak 50 kg. Ideme na prvú pracovnú 90 kg. Ideme si oddychnúť, poležať. Máme po tlakoch, k tomu není veľmi čo povedať, bola to pohoda. No a ideme na deadlift. Je to posledný tréning deadliftu z deficitu, lebo tie moje kotúče majú o 2 až 2,5 cm menší priemer ako štandardné kotúče, čiže budúci tréning si už dám svoje podložky, aby som bol na klasike v žiadnom deficite. Čiže asi toľko, no a ideme stále, váha 135 kg, let's go. No prvá zahrievacia 50 kg, ideme na to. Ideme, druhá zahrievacia 90 kg. Prvá pracovná séria 135 kg. Ideme na to, easy business, deficit business.
Máme po ťahoch, je tu koniec tréningu, no a budúci týždeň konečne už váhy, ktoré stoja aj za to, že keď ich vyslovím, tak sa nehambím. Ale nesrandujem, za žiadnu váhu sa netreba hambiť. Máme koniec a na nedeľu celkom dobrý tréning, by som povedal, že až veľmi dobrý. Čiže super, idem sa napapať. No a najpozitívnejšia vec dňa je tá, že mám v hlave, že zajtra je pondelok a ja do roboty neidem. Čiže super, lebo by ma už šľak trafoval, keď je už toľko hodín, lebo je 5:30 a už by tá depka pomaly išla, čiže aspoň tak, no, že sa to celkom dá. Dúfam, že ste mali dobrý deň a ešte borci, prajem vám pekný zvyšok a vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu a dúfam, že to video už ďalšie bude zase o niečo lepšie a určite vám môžem zaručiť, že tam budú ťažšie váhy, čiže čus borci.